Neboj sa, dvoje lietať na tebo. Nemusíte sa ich báť. Takto nízko sme ich neučili lietať, ale práve naopak. Aj vo voľnej prírode lietajú a lovia presne takto. Oni sa dávajú niekde na vyvýšenom mieste a keď ich korist príde dostatočne blízko, rýchlym preparovým spôsobom tesne po nás zautočia a svoju korist chytia. Keďže momentálne terén tu natvoríte aj vy, lietať tesne okolo vás. Pokiaľ sa nepohnete, preletí naozaj okolo. Môžeme. To bol záber. Nádherný je. Keď má krásne tebe. Nožičku na hlave. Mŕtve. Má čo? Nožičku na hlave. No dobre, dúfam, že sa mi... On všetko môj umka. To si za deň jedla? Tento drávec zožerie denne približne okolo 200 až 300 gramov mesa.